Čaute ľudia, dneska vítam u nového videa z Amnesia House of Creep. Nová séria začína, takže budem veľmi rád za odber a za like a subscribe. Ďakujem. A my môžeme začať. Pozeráme, čo všetko nám tu treba zrobiť. OK. Nevadí, rozbil som to. Tak. Tinderbox. Mysleli ste ako, že idem na Tinder? Nie, ďakujem. Knihu. Uhni. Lantern. Ešte niečo? Asi nie. My môžeme... Nie, ďakujem. Prosím vás, nechcete mi povedať, ako sa to využíva? OK. Aha. Nemám olej s tým. Skoro som sa... Otvor sa. No. Sorry, ale skoro som sa teraz... No, viete čo. Hej, že to je... Ja sa fest bojím hororoviek, takže... Takže... Bude to veľmi krátke video. No, Tinderboxy, áno. Net... Taký listoček z Javora, áno, ďakujem. Čo? We're flying to Philadelphia! Oh, hell no! That's... Oh, hell no! No! Idem stať oheď. Ja už sa bojím len týchto... Otvor sa. A tu. No, nezostáva mi nič, nekúkaj sa tak. Ojojoj. Dobre, ideme do tejto temnej časti, čo taký blbý vyhodil tieto stoličky do ovzdušia. Ďakujeme. Čo je normálny? No ja teraz mám husinu jak fras. Prepáčte, ale ja... Ne. Dámy a priatelia, ja tam nejdem. Už len... Taco! A čo sa tu robí? To fakt som prišiel do miestnosti, kde sú len kosti.
To na to mi bol len ten kľúč? Si robíte srandu. Ideme ďalej. Tinderboxy mám pripravené. Áno. Ďakujem. A čo odpadlo z toho? A kde je ten kľúč? Za to, že mi nejaký typek tu hodil kameň skoro do tváre, no tak... Nie, toto nie je normálne. Otvor sa. Fajne sa ti leží. Asi fajne sa mu leží. No, machine room. To sú tieto. Neviem, aké sú to dvere. Dúfam, že sa... Nie. Od týchto dverí nepasuje. Hej, kámo, ne... Však... Použij to. Wow. Nie. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Bye. OK. Tak. Už to nezvládam. Nie. To ja nedám. Tu ma začne naháňať taký typek. Toto je asi na dnešné video všetko. Ja si pozriem nejaký tutoriál a dám vám vedieť, lebo toto nezvládnem. Takže čau.